Čau, zdravím, pomočka SK, zachytíme odberlek a my sa pôjdu do ďalšieho videa, takže dneska tu pre vás pripravíme, som si pripravil nové video, kde budeme mať Grow a Krypton Farm. Čiže tak. Nehral som to, ale podľa toho, že tu typci majú 700 biliónov, tak akože v pohode. Dneska som bez kamery, bohužiaľ. Čiže tak. Aha, už nám tu vyskakuje. A my si to môžeme aj počítať, že aha. Tak som si kúpil PC. Mám ho. Teraz si ho môžem dať, kde chcem. Tak si ho dáme si ho tak tu úplne na kraj a budeme mať takú. Aha, to takto. To môžem potom selnúť to. Za 1 euro. Super. Čiže to budeme asi čakať. Bohužiaľ. Lebo to sa dosť pomaly zarába. Co budeme musieť spraviť dosť týchto. No ako typci tu majú dobre už. Tyko už to čo tam má. Im tam všelijaké korutiace. Zvedavý som, no. Ja to idem zatiaľ predať. Aha. OK. A my keď ideme do kúpárne, to tak. OK. Zarobíme si na ďalší tento. To bude fajn potom. Počkáme si, pokým ma to zarobí sa storička zapity. Tovo. Je to predať. Pup. Ideme kúpiť. Bum. Ideme napravíme to do toho. Takto si spravíme proste tak rady. Jedno vynecháme rada. Takto. Bye. Ešte v šope. Dobře. Prečo nám zamrzlo, hej? Jak to odmrazím? Hej. Ten pôjde pomalšie. Aha. To sú potom aj frozenkovní. Ja by som si zarobil rovno na tento. Lepší. Tento nám sa... Lebo akože dosť rýchlo sa to zarába. Aj 20 sekúnd, to sa všetky zabrazilo? Nie. Všetky. To lepšie sa už vôbec nezamrazujú. Dobře. Tak jak to vyzerá. Aha, za 36, paráda. Dosť som teraz zarobil. Kúpime si tento a kúpime tento. Paráda. To bude podstate takto, to dáme. Som myslel, že by sme spravili do všetkých. Myslím, že táto rada by bola celá týchto počítačov, ale túto radu by som musel pomaly upgradeovať a zatiaľ toto takto stačí. To je už plné. Toto taký. To tiež. To sa ešte neplná. To je dobré takto. OK.
Akože čo sa nám darí v našom biznise. Ja som to troška posunul. Nádhera. Autosal. Ja, čiže takto. Chceme celé savenúť. Toto predáme. 116, čiže kúpime ďalší. Ale rozmyslím, že to ideme asi upgrade, lebo tieto už nič moc. Sú zamrznuté, aha. Ale tie nemôžeme. Ok, tak, bum, bum. A ešte tieto. Toto sa nedá nejako predať, alebo dačo? Sa dá podľa mňa hintom predať určite. Takto keď pôjdeme do sel. Menšín, no to vieme predať. Nice. Môžeme si aj korunu kúpiť tento, tak nemôžeme ešte. Máme si 2. Pup. Jo, sa to nezmestí. To spravíme takto. Toto zoberieme všetko. Zoberieme tieto veľké. Pup. Pupneme to tuto. Tieto malé nahádžeme sem. OK, bro. To zoberieme. A jak sa nám darí? Úplne v pohodičke, kamaráde. Ukážte toto. Či to tu je. Som mohol predať tie menšín. Toto. To je za 0,5 mega, no. Tak na to nemáme, oni majú. A ty sa čože? To je troška veľa. Ja toto. To ledva mám najlepšie počítače. Kúpime si tieto lepšie. Nádhera. Tie budú aj väčšie, nie? Nie. Sú také isté. Dosť rýchlo sa toto správa. Čiže to je plná bombička. Ideme si kúpiť ďalší. Paráda. Predáme menšina. Tu už nám dosť rýchlo zarába. Kokos. Ako tu počkáme, že nech sa to všetko naplní. To sa nám rýchlejšie? Hej, toto ide oveľa rýchlejšie. Máme aj lepšie tieto krypta. Čiže to je plus. No nejaké zhebkané. Jak to tam má ten týpek, proste všetko. Ukážte, ja sa idem kúknúť týmto, tuto. Či majú tieto svetelné šľaké. Prečo si nevybere kam? Aha. On to takto vybere. Kamo, ale to by som bol potom multimilionár. Proste.
to má všetko toto zaplnené, čaká na aby sa mu zaplnila táto kapacita. Proste. OK. My ledva máme na niečo. By nám mohol požičať ináč. Toto zarobené. Tak 250 a 250. Už máme 4 také. Čiže tak, to bude úplná paradička, toto môžeme rovno zmazať. Dáme si to a teraz začína ten náš tajný. Teraz budeme opäť zarábať peňazí. Zarábame, bombačka. Ideme sa k tomuto, koľko to má. Tento má lepšie tieto. Ten má 0,00. Ty kokos, to ináč rýchlo zarába. Má 0 kapacitu. Dobrá. Máme 96 $, čiže docela sa nám skapacituje. Či mi to ide vybrať? No dobré. Pup a pup. Tie zelené koiny sú dosť drahé. Čiže to nám vypadá bombička. A neviem, či si máme kupovať tieto, ale už ráno tieto. Ja sa zarobím jeden na tento a to bude už paradička. Čiže len budeme čakať. Som mal akože sel všetko, ale veď. Čo už je s tým spravím? Už to nemajú v obchode. Tieto dáme sem. Aby boli k niečomu, lebo to sú tiež dobré, akože také. A keď dosť že keď tieto už mi budú zarábať poradné penáze, čiže tak. Ja si myslím, že pre dnešné video to môže byť koniec. Sme si zväčšili, tieto sú za 800, tieto sú za 8000, čiže sme sa akože dosť level up. A tieto sú také. Keď tak budem chcieť, tak ich vyberiem a tak. A vyberáme všetko, že koľko budeme mať. Nevadí, že keď to není plné, to vôbec nevadí. Čiže za 2000, za 1000, za 3, za 3 a potom tie ďalšie sú úplne odprdok. Čiže v podstate by som mohol kúpiť ďalší tento. Denky Bozo. Tieto dáme do ryti.
tento dáme sem. Je to zavadza. A tento dáme sem. A sem. Ale to v podstate ideme predať. Predáme ich. Tie sú mi k ničomu, zarobia mi peniaze, čiže 6000 a môžeme alebo ešte a my sa tu už konečne zarába, ale neviem prečo mi toto. Počkej, čo? Ja som išiel. No tak nič. Ja som sa už tešil, že to už mám kúpené. A kde mám svoj stánok? Ja mám úplne tuto na konci. Či? Ja mám tu na začiatku. Haha. No tak nič. To je už plné, aha. Počkej, takto keď vybereme, tak budeme mať veľa peniazy z tohto tyvago. Ešte tie diamantové. 2000, 4000, 5000, no. Už máme na ďalší rovno. Ten je posledný krát. My si mohli všetky zameniť. Lebo tieto sú celkom dobré počítače, tak necháme zatiaľ tak. Ja si myslím, že pre dnešné to video môže byť všetko. Ja sa s vami lúčim, dajte odber, like, aby sme do konca roky mali sme priblížili k 1000, že čaute.